Zdravím vás. Mám tu teda ešte jedno videjko, ktoré sa týka súťaže taktiež už takej kvalitnejšej. Chcem odmeniť tých, čo ma odoberajú verejne. Majú tam vlastne veľa mena, že ma odoberajú verejne, takú červenú značku. Chcem ich jedného z nich odmením, dám to takýmto istým štýlom, že dáte si číselka. Pekne vás poprosím, nie vymýšľať si čísla, ale pekne po porade. Hej. Takže za každým, keď si pozriete napríklad toto video, obnoviť si dajte video a dajte aktuálne ďalšie poradové číslo, čo ide. Bude sa hrať o 108 dielnú golasadu. Budem losovať, teda počítať tieto hlasy do soboty, ďalšie 0:0. Losovať budem v nedeľu, na tú štvrtú nedeľu. A asi tak som chcel popriať vám veľa šťastia v tejto súťaži, ale povinný je vlastne iba ten odber. Musíte mať verejný, nemôžete mať odber iba klasický, akože skrytý, ale musí byť verejný odber, až si to viem ja tiež odkontrolovať tých mojich verných skalných fanúšikov. Takže do soboty 0:00 zahra o 108 dielnú golasadu. Takže prajem veľa šťastia a nech to vyjde. Dobre, majte sa, dovidenia.